Zareaguj. What? Ďakujem pekne, že sa pozeráš na moje video. Ak ťa moja tvorba ďalej zaujíma, budem veľmi rád, ak by si zanechal alebo zanechala like a subscribe. Nestojí to v podstate žiadne úsilie ani čas a v budúcnosti to môžeš hocikedy odobrať. Chalani, dobre, tak idem pozerať svoje video, hej? Ak vám to robí radosť. Chalani, pozrite sa, jak som vyzeral. Ty kokot. Choďte do piče, to čo vlastne má doma tebe pozerať, chalani. 3 roky starý rozhovor. Ahoj, vítam vás u ďalšieho pokecu s Barčou a dneska som si sem pozvala Kamily Ruse. Ahoj. Ahoj. Chalani, pozrite sa na tú zmenu. Pozrite sa, aký vyzerá, ak som sa zmenil. Ten hlas do piče Magor. Chalani, toto som mal... 17 rokov som mal tuto. A teraz mám 19. To nie je až tak dávno, či? Chalani, za 2 roky takáto zmena, čo poviete? That's pretty good. Máme první otázku a to je, v kolika letech ses poprvý opil? Tak asi 3. Chalani, ja som bol strašne hnusák. 13. Fúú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 ú
Chalani, si mal hlubší hráč než set? Ale to kvôli tomu, že som robil rozhovor, ty kokot. Tak čaute, no mal som frajerku, takže som úplne, akože som hrubý. Som hrubý hlas mám, som rapper, a.k.a. Kamil 1, 2, 3 a... To je nový album a... Takže tak, inak mám takýto hlas. Čaute, tu je Kamilius a vítajte pri ďalšom streame. You are gay. Do píče. Chalani, zabudnite. Tento reakt skončil. Prefer support. Ale tak ja zahrám takú Orianu. But I think I can meet. OK. OK. Začína na redku. Ajajaj. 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 Ajajaj, zuživý, zuživý, či... Lysin je zuživý. Lysin je zuživý, chat. Lysin je práve teraz. A ja som nestratil jediného miniona na mide, lebo tento TF-ko pušoval. Ďakujem. Mám piči. Ja toho skatla ubránim. Double skatla pre môjho junglera. Úplná krása. No ja som sa podol, že enemy top laner je assassin. Kurá, som úplne bez many. Kukiska! Vieva sa pušek enemy! FF! Ja si myslím, že mám idle nie je vôbec zlý, ale... Presne nedokážem poťahať, no. To je prúser. Akože ja to zahrám tak, že nenajebem to. A v soloky proste potrebujete zmasakrovať enemy team. A teraz budeme mečovať Aphelios'a, no tak to je nočná mora do piče. Aphelios mi dá 1-2 a som dead. Oh, actually? Počkaj, to je vlastne AD carry. Počíte to niekto Alešovi. Pedula Aphelios one shot. OK. Ale ja beriem top 2 redborci. To sa nefajtí, kurva. Jak je broken mid lane, že moja botlinka je 0-7 a ja enemy AD carry zabijeme na jednu ranu. Actually, Aleš má pravdu. Jak proste nehrám support, ale hrám mid lane, tak vidím, jak broken je mid lane. Počkaj, ja toto... Musím havernúť mid lane na ďalšiu vlnu. Ale môj tým bude smutný, keď ich nahavernem. Kurva, to je TF. OK, get fucked, bitchy. OK, flash na Helios, nice. TF mám zoberať free top turret, ale tak... To už som sa proste obetoval za toto. What is fucking going on? Prosím, zabij ho. OK, dude.
dude. Tam je ničo, je z biznis. Dobre, mid prajo deep. Actually ten, ale stra, jak je bad AD. Jak je bad enemy AD carry, že proste nabehne do mňa. Flash. A rád run. Lebo sme v piči. Na mide sú piči. S nami na naš rane. Všetko akurát dávam jedna vedelec zase z midu, ja to nechápem. Jem zóniu pre nejaký prípad, že by som to čoukol. To znamená, že napríklad dostanem Morgana Q, aby som nenajítil celý teamfight. Tak si kúpim zóniu. Oni zobrali draka, tak tam ten moj rysel bol... Pozerajte ešte na tento play, čo spravím ešte. Piče! Ale on má jedno HP ten kokot a tento kokot ma rozbil. Čo robíte? Či... Ale on mal ešte flash, kurva už. Nie, ešte ale už. To je 700 kolo dobre Lysina. Ale tento play bol gigagood, keby to vyšlo. S tým, že ma ten Lysin nerozkope v džungli mojej vlastnej. Akorát keď mám zóniu, tak tento play bol 10 z 10, ale... Ale what? Však ty ho rozsekáš na dlho. Ježiš, to je kokot. Teraz už ho nerozseká. A Fedo Zerko. Kurva, Zonia, už! Ale zabil som aspoň Aphelios'a. Jediného hráča, ktorého enemy môže túto hru vyhrať. Ale už som to mal, už som dával Zoniu, chat. Už som dával Zoniu. Fú, kurva, ja som strašne spodnený túto hru. Ja sa úplne... Snažím sa, aby som tú hru vyhral. O! Okej. Okay. Oscar Bogdan huky do Afriky. Prečo čo sú až do Afriky? Chalani, čo vám to jebe? No tak ten TF je dead. Ten TF je naprosto dead. Ok, dead. To je vyhratá hra toto. Ako ja neviem, čo mu jebe na hlavu. ADC, WTF? To som aj vedel, že je to bad. No a vlastne ja som ADC level. To je veľkú pravda, že ja som ADC level. Hlavne na mid lane. Prosím, nehintite, ja som tam ešte není. Ok, krásny hudobný. Pentakill. Kurva, mi vyžral pentu! Ty prasa skurvené. To bola moja penta, chalani. Ten Trundle. To bola moja penta za supporta, chalani, nám ide. Autofill support nám ide, pentakill si tu rozdáva. GG. To je kokot. To je kokot, chat, oni sú normálne nevďační, ja som support main, tu idem autofillovať na midám 1v9 a ani mi tu bentu nenechajú. Do 10 min Marku zostáva ešte 17 sekund, 16 sekund mám rád psov tak velmi ako tvoju mamku 9, 8 čárka 7, 6, 5, 4, 2, 1 sekunda let's go daily ke asap a potom ti Kamil pošle jeho ES do PM.